Takže dneska ideme do Minecraftu, zahráme si prvýkrát Minecraft na tomto kanáli. Ja to samozrejme prvýkrát nehrám. Ja som si tu akože už niečo, trošičku nachystal, vôbec nie veľa som si toho nenachystal, ale nachystal som si toho veľa. Jo, ale teraz som ešte v kreatíve, takže v kreatíve na to, aby som si mohol skrašliť tento domček, alebo môžem to robiť aj survivally. Asi to spraviť survivally. Jo. To bolo celkom dobré, potom sice som tu už celkom veľa toho nachystal si. Jo, veľa. Tiež čaute. Toto je naše prvé video o Minecrafte. Ako to bolo? Screenshot som urobil aj. Ježiši. Myslím, že tu je caveka vedľa. Jo, tu je caveka vedľa. Oh. Ty vole. Tipsy. Toto je creeper a zombie, veľmi ľahké si zapamätať pre tých, ktorí sú fakt nudovia. A môžeme. Vybral som si celkom dobrú lokalitu. Dobre. To je celkom. Settings a zároveň potrebujem server a hotovo. To, ne? Už to je. No. Za to, čo ja si dám moju krásnu elitu. Ach jaj. Tak, ešte. Ach jaj. Tak mi to dneska nejde. Tu radšej nie. Nejaké nové textopacky asi. Hahaha. Ježiš. Úplne bez damageu. Haha. To. Dobre. Ak sa vám bude ten Minecraft páčiť, no tak to bude vlastne celkom dobré, lebo keď som ešte ten kanál nemal, no tak som premýšľal, že budem natáčať Minecraft. A ja som ešte nevedel, ako sa budem volať. To som celkom dávno. Teraz už viem presne. A pri tom čo som hovoril, že 5 minút, no tak to sa mi nepodarilo. Z toho sme museli musieť jeden. Bože, až to je divné. 25, 30, by som chcela obodnúť. Cez 30. Tak, musím keď uvidí typek, ktorý prvýkrát som mal kamoša, a on prvý, asi on myslel, že s tým vyparuje voda. Prosím vás, v Minecrafte sa nevyparuje voda. Ale... už som tu, Môžeme začať craftiť. Toto... Stack! 60! Čo ti dáva?
je 64, 56. Tu si dám to. Teraz tu si dám. Ja začneme s tým 56. Dobre, začneme s niečím pekným. Ty blaho. Víš, to je tak potom. Že tu robíme... Jo. Lepšie, ale ešte nie som úplne spokojný. To mi už nemyslí to je dobré, ale značím. Som tu na streba. Ešte. Jo, vychádza to. A taktiež som chcel povedať o tom, že máme teraz ťažké časy. To som tiež chcel povedať. Teraz ťažké časy. Kámo, budeme mať. Nie až tak veľa nových videí. Počkaj, toto som zanúbala. O, štyr! Či, ak sa to volá? Flint. Počkaj, Flint, no a čo je Flint? Ja som zabudol, čo je Flint. Bro, ja som zabudol, čo je Flint. Som zabudol, čo je Flint, normálne. Som zabudol, čo je Flint. Zabudol, čo je Flint. Neviem, ale... Čakaj. Ja, tak to je dobré, to som ešte nevedel. Ja v Minecrafte nejsem nový. Potom ešte... Mal by som vykraftiť nejakú točku. Nemám točku. Vadí. Koľko mám kameňa? Mám na furnejsku. A mám na furnejsku. Furnejsku potrebujem na to, aby som... mohol nielenže vypekať, ale mať tu aj svetlo nejak. Dobre. Teraz potom vykraftiť dvere rýchlo. Dvere. A tu. Dvere bude akurátne. Nie úplne, že akurátne, ale... Furnejsku dáme na tohto. Máme náš menší domček. Jaj. Tak tady je to. Počkať. Môj bunkrový domček. Dneska začneme vlastne aj s tým, že budeme celý tento dom, môžeme povedať, že dom, dve. Ojo.
To všechno tak nazájem. Vlastně velmi vlak. Vykopem štěk. Vlastně vykopat štěk je strašně lehké. Však ty... Aha. Uhlí! Uhlí! Tam je uhlí! Ty vole, já potřebuji uhlí. Dobre, môžeme vykraftiť torčky, juhu. To si tu nechám, aby som... Ako fakt musia tu byť tieto strašidelné pesničky. Teraz to bolo tak... Neviem, čo... Začneme skopať. OK. Duchu, končí. Skočí. Jo, toto tiež treba vykopať. Len také malé. Ja to, čo som spravil? Som dneska celkom piatok. Okej. Už to konečne vyzerá lepšie. Už som rozkopal úplne všetko. Myslím to, aby som to po 16 blokoch skopala. Som zase rozkopal. Som dobil. Jedna. Teraz mám iba peknú podlahu tu a tu mám rozkopaných ďalších. Raz, 2, 6, 7, 8. Ďalších 8 blokov. To bolo tých 16 a toto bolo tých 8, čiže... Chcel som akože robiť matika, ale...
povedal by som, že je to 16 plus 8, ne? No je to 16 plus 8. A tým sa dnešné video končí. Mojím výdychom. Či nádychom a výdychom, no. Tým sa to dneska končí. Tak, to je všetko. Slovo na to. To bude trvať chvíľu.